Čaute, zdravím všetkých technologických fanúšikov. V tomto videu si ukážeme, ako stiahnuť a nainštalovať aplikáciu Android Auto a tiež, ako reálne funguje. Vonku nám už stojí krásny biely Hyundai Ioniq, takže poďme na to. Na to, aby ste mohli Android Auto používať, potrebujete samozrejme smartfón s Androidom, dátový kábel a aj auto, ktoré túto funkciu podporuje. Čo sa kábla týka, odporúčame ten originálny, ktorý ste našli v balení smartfónu. Nevždy totiž každý kábel funguje bez problémov. Keď už toto všetko máte, môžete sa pustiť do inštalácie aplikácie. Tým šťastnejším, ako napríklad aj nám, sa to podarí priamo prostredníctvom obchodu Google Play. Android Auto totiž na Slovensku oficiálne dostupné nie je. Druhou možnosťou je nainštalovať aplikáciu tak, že si stiahnete samotný inštalačný súbor. Dole v popise tohto videa nájdete link na článok, pomocou ktorého túto inštalačku jednoducho stiahnete. Stačí otvoriť link, vybrať verziu aplikácie a jednoducho stiahnuť. Smartfón sa vás pravdepodobne opýta na rôzne povolenia, tie musíte samozrejme potvrdiť. Potom nasleduje inštalácia. Stiahnutý APK súbor otvoríte, znovu povolíte všetko, čo je potrebné a hotovo. Aplikácia je nainštalovaná. Teraz vám už nič nebráni v tom, aby ste mohli Android Auto naplno využívať. Smartfón stačí pripojiť pomocou USB kábla priamo k autu a všetko prebehne automaticky. Je možné, že sa vás dodatočne zariadenie opýta na povolenie prístupu, ktorému samozrejme udelíte. Hotovo, Android Auto máte nainštalované a nastavené. Jeho používanie je následne veľmi jednoduché a intuitívne. Ponúka rozhranie rozdelené do 5 kariet, prvá z nich je karta navigácie. Predvolene sa vám na nej spustia mapy, no ak máte v telefóne nainštalovaný Waze, budete si môcť otvoriť aj ten. Na ďalšej karte sa vám zobrazia posledné hovory a karta v strede je zase akousi domovskou obrazovkou. Ikona slúchadiel pod sebou skrýva nainštalované prehrávače hudby alebo podcastov. No a posledná karta vám len ponúkne možnosť návratu do infotainment systému vášho auta.